Ako by chutila manažerom popradská káva, ak by odhodili všetky predsudky z jej ceny a obalu? Popradskú kávu extra špeciál som vložil do 3 prémiových obalov a na niekoľkých manažeroch si otestujem, ako im naša nová, tak trochu predražená káva bude chutiť. Táto bude stať 25 eur za 100 gramov, druhá vymyslená káva už 45 eur a o tejto poviem, že stojí 100 eur. Všetko ostatné ale budú pravdivé fakty o popradskej káve. Tak poďme na to. Cítite tú plnú chuť arabiky rastúcej vo vysokých nadmorských výškach, nie? Je taká vôňavá, taká prenikavá, taká... Hneď je vám jasné, že to nie je obyčajná káva. Ja pijem zásadne len arabiku, nič iné. Toto sa nedá porovnávať s bežnými kávami. To je úplne iná chuť, iná vôňa, iná farba. Táto káva je známa svojím špeciálnym pražením. To je úplne iný level. Tým pomalým pražením uchováva tie antioxidanty v tej káve. Veľmi podobnú, alebo možno práve túto som už pil, ale nebolo to tu na Slovensku. Ochutnáte ešte tretiu za 100 eur. Skúste mi povedať, ktorá vám chutila najviac. A to mi chutí viac. Každé zrnko bolo skenované, ten stroj vyberá tie najkvalitnejšie zrná. Naozaj je tam cítiť tú cenu. Tak na túto kávu by ste pokojne zbalili aj zlatorúbku. Je to tak, čím drahšie, tým lepšie. Ako sa pomaly rozplýva v ústach. To je zaujímavé. Vidno, že ste kávičkár. Jediné slovo. Kvalita. Ušľachtilá káva. Výborná. A pili ste už popradskú kávu? Myslím si, že nie. Asi nie. No práve ste ju dopili. Chcete mi povedať, že teraz pijem popradskú kávu? No všetky tie 3 kávy, ktoré ste chutnali, boli v skutočnosti popradská káva. To si robíte srandu. My sme síce zmenili obal, aj cenu, ale je to stále popradská káva. Všetky tie fakty, ktoré som vám hovoril, to bola pravda. Ak je toto pravda, tak ste ma naozaj dostali. Popradská káva. Pravý kávičkár sa nepozerá len na obal, ale na to, čo je vo vnútri. Zrná z vysokých nadmorských výšok triedené elektronickým okom a pripravené pomalým pražením pre rovnováhu chutí. To všetko je popradská káva.